Zaspávate a spíte dobre? Ak nie, skúste sa zamyslieť, či nie je na príčine aj to, že máte veľmi suchý vzduch v byte. Pred spánkom by sme mali našu spálňu naozaj intenzívne vyvetrať. Je ideálne, ak v našom byte celkovo nemáme veľmi prekúrený suchý vzduch. V podstate nemali by sme mať teplotu v byte väčšiu ako 23 stupňov. No a v spálni je ideálne, ak naša teplota je do 19 stupňov. Prečo? Ľudia, ktorí často bývajú v zime chorľaví, majú popraskané pery, majú stále pocit suchej sliznice nosa, zhoršia sa im exémy, horšie spia, majú bolesti hlavy, mali by sa zamyslieť, či nie je na príčine práve suchý vzduch v byte. No a ten suchý vzduch dokážeme zmerať, akú má vlhkosť, lebo dnes tie merače vlhka digitálne dokážete kúpiť na Alze, v Kauflande, na Perinbabe, jednoducho na mnohých portáloch. A je to dobrá vec. Ideálna vlhkosť v byte by mala byť 40 až 60 stupňov. Ak nie je, ak máme veľmi vysušený vzduch v byte, môžeme mať tieto príznaky. Častejšie infekcie dýchacích ciest, pocit sucha v nose, suché sliznice, horšie sa nám dýcha, znižuje sa naša imunita, hlavne voči vírusovým a bakteriálnym ochoreniam. Horšie na tom môžu byť práve alergici, astmatici, starší seniori a aj malé deti. Ďalšia vec je to záťaž pre naše srdiečko, pre naše cievy. Možno neviete, ale keď máme chladnejšie v spálni, lepšie sa nám tvorí melatonín. Ak je veľmi teplo v spálni, nie je tvorba melatonínu dostatočná. A melatonín je dôležitý pre náš spánok, ale hlavne pre všetky fyziologické procesy, ktoré v spánku majú prebiehať. A to je istým spôsobom také čistenie nášho mozgu, odburávanie rôznych hormónov a produktov metabolizmu, aby naše telo ráno naozaj vstalo oddychnuté, čerstvé. A práve ak máme ten suchý vzduch v byte a teplý veľmi, ak prehrievame byt, nevznikne dostatočné množstvo melatonínu, náš spánok je plytký, často sa prebúdzame, ďalej keď nevetráme často a dobre, tak jednoducho sa zvýši koncentrácia oxidu uhličitého a ten spôsobí následne bolesti hlavy, aj pocit únavy a toho, že aj keď spíme dostatočne dlho, tak jednoducho sa zobudíme unavení. Suchý vzduch škodí zároveň aj našim očiam. Môžeme mať pálenie, svrbenie očí, môžeme mať popraskané pery a je to tiež záťaž pre našu pokožku, ktorá potom v podstate stráca tú prirodzenú vlhkosť. Aj keď ju krémujete a všetko možné robíte, jednoducho nepomôžete si, lebo ak ste v tom veľmi suchom prekúrenom byte, tak to pokožke nerobí dobre. Je naozaj dobré zamyslieť sa nad tým, že prečo mať 25, 26, 27 stupňov. Stretávam sa aj s tým, že ľudia naozaj veľmi vykurujú byty a potom sú častejšie chorí. A nie je dobre, uvedomme si, že vonku je napríklad -2 a prídeme do bytu, kde je 27 stupňov. Ten rozdiel je veľký šok pre náš organizmus. Je to záťaž pre naše srdiečko a cievy, ale aj pre naše dýchacie cesty. Takže radšej urobiť trošku chladnejšie v byte. V zime nemáme čo chodiť v kraťaskoch a v tričkách v byte. Radšej si dáme ľahký svetrík alebo tričko s dlhým rukávom. A v noci je veľmi dobré, ak v tej spálni naozaj máme chladnejšie, spíme v teplom pyžame v zime a radšej si dáme hrubší paplón, zimný, nie letný, ale potom kvalitnejšie spíme, lepšie sa nám dýcha a vstaneme oddychnutí. Takže, ak ešte nemáte doma vlhkomer, aby ste zistili, aká je vlhkosť v byte, kľudne si ho kúpte, nestoja veľmi veľa
A druhá vec, skúste sa zamyslieť aj nad tým, či musíte mať naozaj veľmi, veľmi teplo v byte, lebo určite, keď si znižíte teplotu, aj ušetríte v dnešnej dobe, ale budete sa cítiť oveľa čulejší, sviežejší, pretože ten veľmi suchý, teplý vzduch v byte nás aj unavuje.